Pekný deň vám prajem, priateľa. Dnes pôjdeme trošičku hlbšie. Skúste sa kdekoľvek, kde ste, na chvíľočku zastaviť. Zastavte a skúste si uvedomiť svoje ja. Pocit ja som. Kde zažívate v tele pocit ja som? Skúste zažiť svoje ego, svoju identitu a iba jednoducho si buďte toho vedomí. Áno, som si vedomý svojho ja, som si vedomý, že som, áno, zažívam svoje telo, svoj život a ľudí na okolo. Zlomovým okamihom, ktorý teraz nastane, je rozpoznanie, že keďže zažívam svoje ja, svoje ego a svoj život ako niečo externé, tak musí tu byť ja, druhé ja, v úvodzovkách, ktoré tento externý svet, a tým sa myslí aj ja som, je rozpoznaný. To znamená, že je tu niečo, čo zažíva aj vonkajší svet v zmysle ja som. To znamená, že ja som existuje ako objekt. A k tomuto nás smerujú učenia ako Advaita Vedanta, učenia akýchkoľvek iných náboženských, spirituálnych, mystických aj iných tradícií. Smerujú nás k tomu rozpoznať toto skutočné bytie a prirodzenosť, ktorou sme, za ja som. Čiže iba všimajte si, že kým ste, bez toho, aby som bol, aby ste boli ja. Ak prax meditačnú robíte dlhšie a podobne, môžete veľmi rýchlo zažiť pocit absolútneho ticha, absolútnej nehybnosti, šťastí, blaženosti, ktorú by ste mali samozrejme časom a možno aj najlepšie hneď poznať a vyhodnotiť ako externú formu, nejaký prejav, ktorý takisto pustíte ako toto ja som a zažijete veľmi zaujímavé a hlboké poznanie, ktoré nemôžete konceptualizovať. Ak nejakým spôsobom odpoviete na otázku, kto som, tak samozrejme táto odpoveď je ďalší koncept. A nie je možné, že dosiahnete takýmto štýlom pravdu, pretože mysľ si bude do nekonečna vytvárať aj tie najsubtilnejšie koncepty, aby vás chytila a stále ste sa chytili toho ega. To znamená, že skúsme rozpoznávať ja som a svoje ego a identitu ako niečo externé a pokúsme sa to odhodiť. Buďme k tomu ľahostajní. Minimálne aspoň v tej úvodnej praxi, keď si chvíľu sadnete alebo chvíľu budete kráčať a skúste sa nad tým v úvodzovkách zamyslieť a pocítiť tú energiu za tým. Pocítiť, čo je za tým. A keď to budete robiť, zistíte, že to dané čo nemôže byť. To znamená, že sa dostanete do večnej negácie, ako sa hovorí. Advajte, nety, nie toto ani tamto. Prvý pokus o uvedomenie si našeho skutočného ja je negovanie našej skúsenosti až do momentu, kedy nemôžete a nemáte čo ďalej znegovať. Čiže toto je prvý krok k rozpoznaniu, ktorý môžete využiť pre hlbšie pochopenie pravdy. Ako sa hovorí v istých vedských tradíciách, nie som telo, nie som myseľ, nie som to, čo vidím, nie som to, čo cítim, ani počujem, nie som svoje ego. Čiže zahoďte svoje ja a svoje ego do koša. Pre mnohých ľudí to je ťažké, lebo máme okolo toho ega, ja a identity naakumulovaných strašne veľa konceptov. To znamená, že myseľ vám bude klásť prekážky k tejto praxi, pretože sa bude bať svojej smrti. Čo aj tak jednoznačne táto prax nás smeruje k zážitku smrti už počas života. Čiže tomu sa hovorí v tradíciách náboženských posvietenie alebo spirituálnych. A zo začiatku je možno dobre sa vrácať k tomuto konceptu, lebo to podmienenie je tak silné, že zo začiatku nebudete vedieť vytrvať v tomto stave dlho. Budete v ňom vedieť vytrvať
možno pár sekúnd. Ak sa vám to podarí na sekundu, tak je to perfektné zo začiatku. A ak sa budete vrácať postupne k týmto princípom, tak môžete toto poznanie predĺžovať, pochopenie predĺžovať. Môžete si s tým sadnúť, skúmať v tom meditácii, lebo počas pohybu, počas bežného dňa a pekne sa vrácať k tomuto konceptu v priebehu rokov, v priebehu 10 ročí. Nemálo kto si sadne a v úvodzovkách je zrazu osvietený, pretože osvietený nemôže byť na tejto planete nikto. Pretože ak sa považuje za niekoho, tak automaticky to osvietenie tam není. Čiže na to si aj zaujímavé treba dať pozor u rôznych učiteľov a guruov, ktorí o sebe tvrdia, že sú osvietení a podobné veci. Ale to zažijete sami. Toto sa vytvorí z vás ako priame poznanie a nebudete už musieť nikomu veriť, nič čítať, nič pozerať, pretože budete mať vlastný zážitok. A práve tieto zaujímavé praxe nás vedú k tomu, aby sme ten zážitok vytvorili, aby ste si vytvorili silný základ, od ktorého sa odrazíte, a silný základ na úrovni ja viem, nie na úrovni ja verím, alebo mi niekto povedal, ja dôverujem a podobne. Čiže vyskúšajte a môžete napísať, ako vám to išlo. Pekný deň prajem.